Ukážeme si, ako nastavovať niektoré vlastnosti článku a ako pracovať s obrázkami v článkoch. Čiže prejdeme do správcu článkov a vybereme si daný článok, ktorý chceme zeditovať. Na pravej strane sa nachádzajú vlastnosti daného článku. Čiže môžeme meniť, kto vytvoril článok, kedy bol vytvorený, či ho zverejniť alebo nezverejniť, alebo nastaviť tzv. Ostatné vlastnosti daného článku, kedy môžeme nastavovať, čo všetko má sa pri danom článku zobraziť. Toto platí v tom prípade, že nemáte nastavené tieto pravidlá v odkaze alebo v menu. Vtedy budú fungovať tieto pravidlá. V prípade, že máte nastavené iné pravidlá v menu a v odkaze na menu, tak tieto fungovať nebudú. Čiže to si ukážeme pri vytváraní menu alebo správovanie menu. Čiže tu môžeme nastaviť, či sa má zobraziť meno autora, dátum, čas vytvorenia, PDF ikona, ikona tlače, ikona mailu, aký je východzí jazyk pre daný článok a tak ďalej. Dôležitá sekcia pri vytváraní článku je tzv. Popis článku a kľúčové slová článku, kedy vlastne môžeme ku každému článku predefinovať popis a kľúčové slová. Toto je veľmi vhodné spraviť v prípade, že chcete, aby Google robot, alebo teda respektíve roboti, ktorí budú seršovať vašu stránku, aby lepšie zachytili to, čo sa na stránke ponúka. Čiže tu si môžete nastaviť tieto dva atribúty. Môžete povoliť samozrejme seršovať danú stránku robotom, čiže môžete tu napísať autora a tak ďalej. V prípade, že chcete zmeniť autora, tak je dobre to vpísať. V prípade, že nie, keď necháte prázdne, tak sa tam nič nezobrazí. Čiže toto je veľmi dôležitá časť článkov, ktorá vám umožní lepšie nastaviť optimalizáciu vášho CMS systému pre Google. Čiže to je, čo sa týka parametrov článkov. Čiže v tejto sekcii nastavujete to, čo sa pri článkoch zobrazuje, nastavujete kľúčové slova a tak ďalej. Ďalej si ukážeme, ako pracovať s obrázkami vo vašom CMS systéme. Základný nástroj na vkladanie obrázkov je vľavo dole tzv. Ikona vložiť obrázok. Po kliknutí na túto ikonu sa vám zobrazí jednoduchý manažér obrázkov na vašom webe. Predtým je ale potrebné si buď vytvoriť tabuľku na zorganizovanie obrázkov, alebo len miesto, alebo kliknete na miesto, kam chcete daný obrázok vložiť. Čiže v našom prípade vytvoríme jednoduchú tabuľku zarovnanú na stred s pevnou šírkou, dajme tomu 200 pixelov a vložíme ho na našu stránku. Klikneme si do danej bunky a ideme vkladať obrázok. Čiže klikneme na daný manažér obrázkov, kde máme možnosť v prípade, že obrázok, ktorý chceme vkladať, nie je už na našej stránke, vložiť cez vybratie z nášho harddisku a uložiť daný obrázok na vašu stránku. V prípade, že tam už obrázok máte, stačí kliknúť na daný obrázok, kde sa nám vpíše jeho adresa. Je dobré zadať popis obrázku pre vyhľadávače a pre ľudí, ktorým sa obrázky nebudú zobrazovať, aby im vlastne čítací robot prečítal, čo sa na stránke nachádza. Čiže dáme popis a titulok obrázku môže sa zhodovať. A dáme vložiť. Čiže takto jednoducho sme vložili prvý obrázok. Môžeme vložiť ďalší obrázok a nastaviť jeho hodnoty. Čiže v tomto prípade to budú hodinky. A to isté dáme do titulku. Čiže na našej stránke, ktoré sme si zarovnali tabuľkou, môžeme takisto meniť atribúty týchto obrázkov. Čiže tým, že označíme, prejdeme do editácie atribútov daného obrázku, kde môžeme meniť to, čo sme už zadali. Po prípade môžeme nastavovať výšku a šírku. Čiže v prípade, že zmeníme jeden z parametrov, druhý sa automaticky prepočíta a obrázok sa k danému nastaveniu zmení.
Čiže takto jednoducho môžeme pracovať s obrázkom v tabuľke. Obrázky je dobré vkladať až nakoniec, keď vytvoríme textovú časť článku, pretože sa môže stať pri editácii textovej časti, že náhodne označíte aj obrázok a pridelíte mu textové atribúty, čo nie je vhodné, pretože vtedy obrázok získa atribúty, ktoré nevie použiť a nemusí sa na stránke zobraziť. Čiže ukážeme si napríklad, ako vložiť obrázok na koniec článku, čiže jednoduchým spôsobom znova, samozrejme vypíšeme, ja pre krátkosť času teraz nebudem vypisovať, kde môžeme nastaviť jeho zarovnanie, takisto ako v texte. Potom sa bude zobrazovať na konci článku, môžeme ho zarovnať na stred, môžeme mu nastaviť rôzne iné atribúty. Čiže pracujeme podobne s ním ako s textom. Čiže v našom prípade sme ho zarovnali na pravú stranu. V prípade, že napríklad chceme, aby titulok stránky bol iba obrázok, čiže dajme tomu, tieto dva obrázky budú len titulok, dáme kurzor na koniec tabuľky a môžeme nastaviť tzv. Čítaj viac, kedy sa v článok zobrazí len to, čo je nad červenou čiarou a to, čo je pod červenou čiarou, bude zobrazované až po kliknutí na tlačítko Čítaj viac. Čiže toľko nastavenie atribútov článku a práca s obrázkami.